Raz, dva. OK, toto je skúška kamery. Toto je teda 4K, 50p, 420, 8 bit. Check, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Raz, dva, tri, skúška mikrofónu, máme nový kábel. Viete, ako hovoria niektorí múdri ľudia a niektoré televízne reklamy? Rozhodujú detaily. Pred pár dňami totiž naša dcera Sára vkročila do prázdneho šerbla, potom si ho dala na hlavu a odštvornoškovala s ním preč. Poviete si presne, detail, ktorý mi spravil deň. Alebo možno zápasíte s motiváciou príbehu. Ten rozhodujúci drobný detail pre vás môžu byť napríklad tenisky. Ja keď potrebujem nakopnúť trošku motivačne, tak si kúpim nové tenisky a potom ich striedam. Napríklad toto sú tie moje najčastejšie. Toto sú také, keď mám pocit, že chcem rýchlo behať. Toto sú také čaptáky. Toto sú vyslovene také, že pretekárske, ale neviem vôbec, na čo ich mám. Každopádne v každých tých teniskách nohy bolia. To je fakt. V niektorých viac, v niektorých menej a v niektorých úplne inak. Ale bolieť vás budú stále. A takto nejako podobne ako s tým behom to mám aj ja s vlogovaním, prípadne s kamerovaním ako takým. Niekedy jednoducho potrebujem challenge niečoho nového. Nedávno som sa totiž pozrel do histórie všetkých svojich vlogov a zistil som, že na deň presne 15.11.2016 bola práve toto moja prvá vlogovacia kamera. S výklopným displejom. Extrémne dôležitá vec v prípade, že naozaj chcete vlogovať. Po pár mesiacoch ale táto kamera bola nahradená kamerou trošku väčšou a trošku profesionálnejšou. S výklopným displejom. Toto je ona. Ťuk. No a po nejakom čase bolo treba aj túto kameru nahradiť niečím, čo je teraz na trhu absolútne horúca novinka. Tiež konečne výklopný displej aj na takejto Sony kamere. Cesta k nej nebola úplne jednoduchá, je to stále veľmi, veľmi nedostatkový tovar, ale napriek tomu som preukázal kamarátske veľké srdce, pretože som túto kameru už mal, ale som ju predtým ešte požičal. Neuveriteľne som sa už nejaký ten moment tešil na tento veľký okamih, kedy si idem po svoju novú kameru. No, čo môj? Počkaj, som dole, ale ja som si zabudol kľúče odtiaľto, takže musíš mi otvoriť. Dobre, idem. Ďakujem. Dobrý deň. Je ten deň tu? Čau. Už je tu ten deň. Už ti ho akurát balím, poď. Pochválen buď pán Ježiš Kristus. Keďže viem, že rád rozbaluješ takéto veci, tak som ti to všetko zabalil tak, jak to má byť a môžeš sa tešiť z toho, jak malý chlapec. Páči sa. A tebe to pomohlo? Ježiš Maria, však ja som s ním nakrúcal, no skoro nie každý deň, ale že veľmi často. Takže, a good? Vymakané, som zvedavý, jak to pôjde tebe. Ja ukáž mi tvoj. Takže toto je tvoj už? Toto je to isté, čo prišlo včera. Tak. Ešte nové úplne. A ty tam máš už aj ten screen protector, čo som ti tam nalepil na obrazovku. No tak ho rozbal, nie? Či doma? No, no tak. Tak to už bolo. To z Číny došlo. Nie, tešil som sa strašne. Koľko si ho mal vlastne? Podľa mňa cez mesiac určite a možno už aj že blízko ku dvom. A kde sa tu dáva SIM karta? Počkaj, nie, ale tak toto je veľká vec, lebo tento foťák, ktorý máš teraz ty v ruke, koľko som ho mal? Podľa mňa 3 roky určite. 3, 2, 3, no tak nejak. Ty si to zabalil normálne takto, official?
A to už inak teraz akože po dvoch mesiacoch, to už vlastne mám jazdenku. Taký, že zabehnutý. Zabehnutý, yes. 10 000 km, dobrá cena. Kamoško. Ale naučím sa s tým robiť. Robiť sa s tým naučíš, ale nastrihanie to bude náročnejšie podľa mňa. Budem si musieť kúpiť asi nový komp. No, alebo nožnice. Ale toto je. Game changer. Kamoško, to je úplne niečo iné. No ale sem ide niečo asi. Lebo to vyzerá tak prázdne. Dobre. Inak to, keď budeš meniť ten objektív, tak pozor, lebo keď dáš dole tú krytku, tam je rovno senzor a ten nechceš mať špinavý. Akože čip. Čip. Čip, ktorý si mohol dostať cez víkend, tak ho máš až po víkende. Aj, tento objektív, tak to je že taká raketa, že to ti podľa mňa nejeden filmár môže zavidieť. Takže jak sa, tak, môžem to takto dať najprv von? Otvor toto. Okay. A teraz otvor toto. Ako rýchlo to musím robiť? Tak rýchlo, aby si to neshodil na zem. To je zvuk. Ty kokos, ale to je jaké ťažké. Kamoško. No, budeš mať byť taký naložená. Kamoško, to je jaké ťažké. Wow, vieš, ak sa, inak, ale dobre, že je taký veľký, lebo mám pocit, že tým pádom sa to dá aj normálne, že z ruky držať takto, vieš. To pri tomto kračom, to vieš, to sa, aha, to vlastne nenasnímam však. Čo, počkaj, ja takto keď ti to dám? Aha, že vlastne by som musel aj túto ale zapnúť. A tam nie je karta, či je? Nevadí. Je tam karta, ja tam mám svoju kartu ešte. Si skoro mal už aj s kartou. Ja aj tak to počkaj. Si zober. Aha, no. Tak to teraz vieš, že to sa dá takto jednoducho držať. No, len tamto není asi ani vôbec nejak nastavené, ten obraz, čiže možno to aj podexponované. A budem to vedieť nastaviť všetko, to sa stretneme, to sa stretneme. Ježiš, teším sa strašne. Mega. Donahrávalo. No toto je jeden z dôvodov, prečo chceme to štúdio, aby som nemusel v takomto rohu cimričky strihať videa. A mám tu ale takýto vymakaný šuflík, pozri sa. Wow, podsvietené. Tu sme normálne dali senzor, že keď to zavrieš, tak sa to vlastne vypne alebo zapne. Wow. A takto tu mám poschovávané všetko. Takže filmár. Takto vymakáno to budeme mať spraveno, ale už v novom štúdiu. Haha, snímajte s nami. Organizované všetko.